Zavítali sme do reštaurácie na pláži. Puerto López. To je úplne najoriginálnejšia reštika, jaká môže byť. Autentická, jak sa patrí. Tuto teta mi akurát robí obed. Tuto budem žrať za chvíľu. Aj Radko. Aj tohoto niekto za chvíľu zožere. To sa nedalo iba fotiť, to musím natočiť. Aj takých príživníkov malých tu máme všelijakých. Zlatinko, koľko tu stojí jeden obed? Raňajky, obed, ja neviem. Plná porcia so všetkým $3. Ryba. Aj s kávou, aj s džusom. Čo stojí normálne v meste $14, tak to je to za trojku. Lebo sme priamo pri zdroji, čo sa to vyťahuje z vody. To je Pacifik, že? Pacifik. Nádhera. A teraz pred chvíľou to doviezli, takže je to čerstvé. Veď teraz to vykladajú. Super, tuto z tých auťákov. Pozrite vtáky. To je nádhera. Wow.